Písal sa 1. september 1979, keď sa prvýkrát otvorili brány základnej školy Dostojevského v Poprade. Odvtedy uplynulo 35 rokov. Magické dvojčíslie v sebe skrýva kus histórie. Pri tejto príležitosti žiaci spolu s učiteľmi pripravili program, na ktorý si pozvali rodičov, pedagógov, ale aj priaznivcov školy. 250 žiakov bolo zainteresovaných do programu. Vítajte na našom predstavení, na ktorom vám chceme ukázať, čím naša škola žije a ako ju reprezentujeme. Slávnostná akadémia bola koncipovaná ako prehliadka záujmov študentov z oblasti hudobného umenia, umeleckého slova, tanca či pohybu. Musím povedať od začiatku, ako som vstúpil tu do tejto miestnosti, manželka sa ma pýtala, že či ma nechytá nostalgia. Hovorím, nie. Ale po zhliadnutí tohto programu musím priznať áno. Roky plynuli a dnes sa škola teší z množstva úspechov a talentovaných žiakov. Aj napriek tomu, že v našej škole nemáme triedy s rozšíreným vyučovaním telesnej výchovy, tak 2 roky posledné sme sa stali najšportovejšou školou mesta Poprad. Súčasťou veľkej školskej rodiny je aj popradská gita. Na Dostojevského sme odkedy otvorili školu od 79. roku a dá sa povedať, že máme výsledky nielen na domácej pôde, ale aj na zahraničných súťažiach sme boli úspešní. A už v podstate dievčatá, ktoré cvičili, už k nám nosia svoje deti. Za 35 rokov svojej existencie školu navštevovalo množstvo žiakov. Ide o tisícky žiakov, a keďže sa radíme k najväčším školám v Poprade. Pod pojmom základná škola sa skrývajú ľudia, ich práca, úspechy, prekonané prekážky i ambície. No 25 rokov bola súčasťou mojho života. Boli pekné chvíle, boli ľahké chvíle, ale boli aj ťažké chvíle, keď sme začínali nové projekty po revolúcii. Čo by som poprial našej škole do nasledujúcich rokov? Naozaj úžasných pedagógov, ktorých máme, výborných žiakov a samozrejme nápomocných a chápavých rodičov. V základnej škole želáme veľa ďalších úspešných rokov.